Po zimnej olympiáde v Pekingu, kde zahviezdila Petra Vlhová alebo hokejová zostava okolo kapitána Mareka Hrivíka, sa oči športového sveta opäť pozerajú na Čínu. V piatok 4. marca sa tam znova konal otvárací ceremoniál, ale tentokrát zimných paralympijských hier. Naši športovci súťažia v disciplínach ako curling na vozíku alebo paraalpské lyžovanie. Najpočetnejšie zastúpenie v slovenskej výprave majú parahokejisti. Na vrcholné športové zápolenie sa prebojovali v Berlíne, kde v kvalifikačnom turnaji vyhrali 4 zápasy z 5. Naši parašportovci odleteli do Číny už 25. februára, kde mali týždeň na postupnú aklimatizáciu. Prvá noc, ešte sme stále cítiť ten posun. Myslím si, že to bude aj na tréningu troška cítiť. Chalani ešte neni sú pod svojej koži. No a ináč pocity parádne. No. Olympiáda je olympiáda. A ešte si zvykáme skôr na to spanie, pretože čas sa nám výrazne otočil. A všetci sme sa budili v noci na to, že už je ráno. Takže na toto si zvykáme najviac. Zatiaľ je to tu také strohé, pekné, jednoduché. Jedlo je zatiaľ vyhovujúce, dostačujúce. Uvidíme po dvoch týždňoch, že ako tu budeme hodnotiť, ale zatiaľ takto na prvý pohľad po tých 12 hodinách, čo sme tu, je to v pohode úplne. Naši parahokejisti si potrebovali zvyknúť nielen na časový posun alebo iné klimatické podmienky, ale predovšetkým na olympijský ľad. Je však viac než symbolické, že zápasy v skupine B odohrajú na tom istom štadióne, kde Slovensko získalo bronzovú medailu. Ľad je výborný, aspoň na tréningovej hale. My sme zvyknutí na mnoho horšie ľady, čiže toto je pre nás fantastický ľad a rýchle mantinely. Dosť teplo v porovnaní s našimi štadiónmi, čiže budeme si musieť zvyknúť ešte aj na túto vec, ale myslím si, že to malé ihrisko nám bude vyhovovať. Je to iné, ako sme naučení u nás na Slovensku, ale museli sme si zvykať. Prvý tréning bol pre viacerých z nás náročnejší, lebo proste je to iné, ale už myslím si, že teraz tretí tréning už to bolo dobré. Tento pekinský ľad je fajn. Rýchlo sa síce zničí, ale je dobrý. My sme zvyknutí trénovať na horších. Novinkou je aj tzv. Kanadská hracia plocha, ktorá je menšia oproti tej, na akej hrávajú naši parahokejisti. Malo by nám to ako pomalšiemu tímu vyhovovať, no ukáže sa to v zápasoch. Dianie na paralympiáde v Pekingu budeme sledovať o to pozornejšie, že kolisko parahokeja na Slovensku sa pred 11 rokmi stal práve Dolný Kubín. V reprezentácii nechýbajú rodáci z Oravy. Z Trstenej sú to Eduard Lepáček, Slavomír Ferenčík, Dávid Korman a Miroslav Stašák. Z Dolného Kubína Miloš Večerek a z Námestova Peter Štít. Vy ste boli pri tom zrode parahokeja na Slovensku pred viac ako 10 rokmi, keď ste to všetko zakladali, keď ste začínali. Dokázali ste si vôbec predstaviť, že už napríklad v 2022 budete na paralympiáde? Nie, samozrejme som si to nedokázal predstaviť, ani som si nemyslel, že ešte budem stále hrať hokej. Je to krása, ale popravde už sa tým moc nezaoberám, myslím na to, čo bude. Slovenskí parahokejisti sa predstavia už sobotu 5. marca v súboji s domácou Čínou a v nedeľu 6. marca s favorizovaným Talianskom. Po krátkom oddychu si v útorok 8. marca zmerajú sily s nikým iným ako s Českou republikou. Tento zápas bude možné sledovať aj naživo na televíznych obrazovkách. Tešíme sa na výkony odchovancov dolnokubínskeho hokeja, ktorým nechýba odhodlanie víťaziť. To, že sme tu, to je super, je to úplne iný zážitok, je to tu všetko zorganizované perfektne. Chceme urobiť zase čo najlepší výsledok, dáme do toho všetko a užívame si to tu tak normálne, športovo, že je to fajn. Pre nás je tá paralympiáda taká odmena. Čiže mám pocit, že z toho nebudeme príliš nervózni. Nervózni sme mohli byť vtedy, keď sme o ňu bojovali, prípadne na majstrovstvách sveta a teraz každého z nás to bol sen, takže ideme si zažiť ten krásny zážitok.